Takže čaute, dneska chytám u nového videa a dneska tu z Minecraftu. Dneska som tu sám, lebo proste sa mi chce ísť sám a vytvoriť si nový svet, takže poviem ten svet. Sériu z ultra hardcore, ale to až potom, keď budem v tom dobrý. Takže teraz si zahráme len taký normálny Minecraft. Môj cieľ dneskajší je postaviť si dom. To je môj dneskajší cieľ. A takže dneska si to teraz narobím drevo. Narobím si drevo, aby som mal na čo stavať. Dobre, takže toto si ešte narobím takéto drevo. Takže takto si narobím dubové drevo si nakopem. Takže tak. Poriadne som to zhrubal. Teraz takto robím styky. Teraz si nakopem kameň, nech mám aspoň 5 a kameňnú výbavu a kameňnú výbavu. Potrebujem aj ovce, aby som mal postiel. A hlavne sú teda tie ovce, drevo a kameň. Toto kameň sa teším celkom aj viac. Dole do komentárov mi môžete písať nejaké rady na Minecraft, že čo by som mal postaviť, alebo čo by som mal robiť, aby som bol to lepší. A znovu dobre, 30 dreva stačí. 30 dreva stačí. Takto si dám paličky. Tak dobre, aj takto, takto si dám. Dobre. Tak, parádička. Teraz si idem naťažiť drevo si idem, aby som mal teda to drevo na ten dom. Takže tak. Teraz si ťažím drevo. Dobre, ešte to si naťažím a mohli som si pre jaskyne pre uhlie, alebo nejak tak. Tie uhlie, dobre, takže si idem si vyťažiť uhlie, toto zdravím robačom, aby som ho minul. Tak. Ešte uhlie. Dobre. Rozdielne
Dobre, už dokopy uhlie. Tak. No to by mohlo stačiť toľko to uhlia. Teraz sa tu rozhľadnem, či to nič není. Tam je kráva, to potrebujem ovce. Ovce a... Vydám sa týmto smerom. Aha, máme tu aj železo, rovnosť, takto. Takže krása, máme nič železo. Ešte by som si naťažil troška viac kameňa, lebo mám také plány robiť taký pekný dom. Dobre. Ak sa vám to video bude páčiť, zanechajte určite like. Pre ďalšie video z Minecraft Survivalu dajte aspoň 15 zliadnutí. 15 zliadnutí na ďalšie video z Minecraftu Survivalu. A zanechajte určite like a odber na toto video, aby vám ďalšie video neuniklo. Takže tak. Dobre, teraz si musím takto nájsť nejakú... Musím určite ťažiť stromy. A... kameň mám. Ťažiť stromy a nájsť lúku. To je môj dneskajší cieľ. Ťažiť stromy, nájsť lúku a postaviť si strom. Ešte si presto naťažím takéto stromy ešte, lebo mi to mi bude ešte chýbať drevo, to mi nechýbalo. Úplne v kľude budem, takže takto si naťažím poriadne drevo. To si vykraftím. Zabijem prasata, aby som mal jedlo. O nie, tu je džungla, nie. Ale... Dobre, tu sú ovca. Dúfam, že mi vypadne voda. Dúfam, že musím nájsť jednu ovcu. Ovca? Akože, aby som našiel ovcu, bol by som ešte nešťastný, ale není. Tam je niečo. Tam je to mesto, potom nevadí. To mesto tam je, tam nejdem. Chápeš proste prečo? Prečo chápeš? Proste chápeš prečo? Takže urobím si takto, lebo som už hladný, urobím si pec, dám tam uhlie,
Dám tam meso. Ďalšie olie. Idem sa rozhľadnúť, či to nie je ďalšia ovca. Za chvíľku zapadá slnko, to je zle. To je veľmi zle, potrebujem nájsť ovcu. Ale že nie teraz. Aha. Rýchlo, rýchlo. Rýchlo naspäť, je tu dedina. Možno sa tam... Dobre, dám si poriadne mesičko a idem šprintovať do dediny. Dobre, rýchlo dedina. To som teraz potreboval, máme dávať Boha toto. Poď rýchlo, nech to nespávam, rýchlo. Kde je posteľ? Toto nie je posteľ, nie, to nie je posteľ. Toto je posteľ? To je posteľ. To nie je posteľ, nie je posteľ. Ja som nechcel. Kde posteľ potrebujem? Potrebujem nájsť posteľ. To je že to nie je proste posteľ. To nie je posteľ v tejto dedine. V tejto dedine nie je ani jedna dedina. V tejto dedine nie je ani jedna... Chcem ani nehovoriť, že v tejto dedine nie je ani jedna jediná posteľ. Že ani jedna sranda robíte. Tam je ešte niečo. Prosím. Prosím, že to je posteľ. Je to posteľ. Normálne, mám také šťastie, jediná posteľ v dedine. Yes. Dobre, teraz musím hľadať ovce. Á, tu je ovca. Dobre, mám ovcu. Yes. Dobre, mám ovcu, takže mám aj na posteľ. Čo je to vzadu? Musím nájsť nejakú planinu. Nevadí, to bolo neprofesionálne od mňa, ako sa to povie. To bolo neprofesionálne a... No. Kde som to išiel? Som išiel tam. Či? Asi, hej. Tam som išiel. Ježiš, to je skeleton. Dobre, idem rýchlo, nech sa nedespámi žiadny item. Nie, kde som to zobral, to bolo, aha, to bolo niekto toto. Dobre, mám všetky moje veci. Tam by som si cez rieku postavil domček. A normálne paradička, tam si budem žiť. Ja tu si budem žiť, aha, takto. Tak. Takto pod horami si budem žiť pri dedine.
tam je divná. Chcem žiť tam? Chcem žiť tam. Tam je to krajšie. Dobre. Tak budem žiť tam. Okej, tam je nejaký tiež. To je ako veľká dina. Pri džungli. Najlepšia, ale nevadí. Tu to budem bývať. Tak. Ja sa rozhodol, tu budem bývať. Ja sa to... Ja viem, jak sa to dá. Teraz tu potrebujem crafting table a urobím si lopatu. Urobím si lopatu, ja to takto vykopujem. To bolo pekne.
Dobre, tak dokúpim. Starajte sa sami, že nesmiete dať like, koment a odber, dokým ja to vykopiem o 3, 4. Stihli ste? Ak ste stihli, tak napíšte do komentárov. Ak nie, tak smola. Nevadí, aj tak dajte ten odber. Aj like, aj komentár, všetko sa hodí. Za všetko budem veľmi rád, keď mi dáte. Takže... Tak, toto dám preč. Dobre, už mám postavenú podlahu. Ešte nie. Teda mám postavenú podlahu. Dobre, to môžem dať preč. Dal by som si, že posteľ niekde sem alebo tam. Začal pršať. To nie je ideálne, ale budeme postavené takto. A chceme to tým takto. Je to bylo krajšie. Dobre. Teraz si spravím takto. Takto schodíky. Dobre, tak by som si položil a takto sa pozriem, či to bude vypadať dobre. Tak sa mi to bude páčiť takto. No dobre, takto sa mi to celkom páči. Určite napíšte do komentárov, či sa vám páči môj dom. Ak sa vám páči môj dom, tak zanechajte like, odber. Nie, tak to nie, tak som to nechcel. Ja som to chcel inak. Ak sa vám páči môj dom, tak určite zanechajte odber, aj like a napíšte do komentára, koľko hodnotíte môj dom z 10. Ale... Dobre. Asi pôjdem ešte na kameň, lebo to mi nevystačí, no teda asi 100. Jaj, nie. To sa nerob srandu zo mňa. Nie. Som minul takto kameň, bože. Ja to chcem naspäť. Bože. Škaredé. Tak nič, tak musím ísť na kameň.
by som 16 schodov, akože to mi pomohlo viac, ale no. Musím ísť tu na kameň niekde, sa podkopím. Sa podkopím aj na kameň. Naťažím si aj tak 100 kameňa, to mi asi mohlo stačiť. Teraz si tak naťažím kameň. Takto si musím ťažiť kameň. Nevadí. Naťažím si kameň teda, aby som si dostal strechu. Keď dostávam strechu, tak bude koniec videa. Tak. Napíšte aj do komentárov, aká hra vás najviac bavila, či Fortnite, Roblox, alebo Minecraft. A ja budem teda tú hru, čo vyberete, budem teda natáčať najčastejšie. Alebo Supermarket Together, to je ešte tiež. Dobre, to sa týmto zastávam, sa mi nepáči to drevo, to sa zastávam tým. Tak, no, toto je hned vypiesť, to si dám takto krásne vypiesť. No. Musím to niečo pridať, nie? Aj keď, neviem čo. Som úplne slepý. Tak, zle to vypadá. To bude takýto šelivník a taký vchod, tam budeme mať. No, preskúmať diene teraz nechcem, to si nechám na druhý diel. Takže toto si premením na tieto a môžem počkať na ďalšie. Co som spravil? Urobím to. Tu už nemám. Drevo. Jaj. Ešte som chcel okná robiť. Tak tu robím okná. Takto. Nemám krásny výhľad na dedinku. Tak na druhej strane. Presne také istej. Presne na takých istých blokoch, aby to nevypadalo zle. Ešte jeden blok. Ešte takto okná. A takto okná. Takže takto. A mohlo by to byť, že takto. Tady je to. Ešte by som jedno postavil takto. No. Teraz už takto. Tak. A to, čo som zase spravil. Ajaj. Akože kráftenie som nie najlepší, nevadí, nechcem mať a idem si nakopať drevo.
Tak ešte jedný. Tak, to paličky mám tuto. Dobre. Tak, toto mám, takto si dám kameň a takto sú to prvé schody. 16. To mi určite nebude stačiť, ale však to sa ešte doprečakáme, takže ale teraz som sa rozhodol, toto je už také zdeformované, to vlastne, že to je dobre si robiť okno. Budeme byť to bez okna, máme kopáne okna bez okna. Teraz 16. Za chvíľku bude noc. Tak, urobím si ešte tie schody. Dobre, ďalšie schody urobím a už teraz idem spať. Takže... Dobre. Dobre. Tuto mám všetko. Tak, toto postel. Dobre. Tak, to zoberiem. Čo robím teraz? Ešte dve. Dobre. Takže mám 8, teraz takto, mám 4 schody. Toto využijem zase na toto, dám si 4 presne a chýbajú mi už len 1, 3, 4, 5, 6 schodov mi chýba. Aby som mal dokončené a potom už poviem vypekať len... Potom už pôjde vypekať len piesok a mám to. Dobre, mám toto, tu si robím kameň, tu si robím takto schody. Takže 1, 2, 3, 4, alebo len 2. Dobre, už len 2 kamene. Dobre, teraz tam mám písok. Tak. Takže
toto. Aha. Ešte nie. Ešte 2. No nie, ešte 4 ďalšie. Aj, toto je ťažký život. Strechu nebudem mať na čo. Asi urobím v ďalšom dieli. Len 2. Ešte by som si že urobil 6. Aby som to troška... Čo? Aj v tej českej veci, lebo čo vlastne robiť? Takto. Veci, čo potrebujem. Dobre, to stačí. No, ešte ten piesok potrebujem. Piesok. Tak, to si robím kamene. Tento kameň do schodov. Dobre. 1, 2, no konečne. Takže to kameň môžem dať sem. No. Dobre. Toto keď sa mi vypečie. Akože. Takto. Aha, to nebude moc pekné. Ja urobím teda tú strechu teraz. Teraz sa nedorobím, ale budem mať sklo. Z tohto budem mať 16 týchto. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. Dobre, potrebujem už len jedný. Dám si spawn point teraz. Toto takto sem do čestky. No. Už len 3. Len 3 skla a budem to mať. Len 2. 2 skla. A budem mať 3/4 domu hotovú. 1. Jedno sklo. A 0 mám. Toto zastavujeme. Všetko zastavujeme. Všetko dáme sem, takto. Toto si dám takto, tak. A idem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobre, to dám sem. Ešte potrebujem kompáš. Aby som vykopal vec. Tak. Dobre. A ak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber, zvonček, kľudne aj pošlite svojim kamarátom. A my sa vidíme aj u ďalšieho videa a čau!